Na Slovensku skákanie vo veľkých formáciách má tradíciu svoju. Skákalo sa v podstate ešte ako Československo, neskôr boli prvé slovenské rekordy. Pre nás skydiverov alebo parašutistov, ktorí začali skákať neskôr, to boli v podstate už iba spomienky ľudí, ktorí o tom rozprávali, ako to bolo super, pretože posledný rekord, ktorý sa skákal a podaril skočiť, je už viac ako 11 rokov starý. Súčasný slovenský rekord starší ako 11 rokov je 30 ľudí chytených vo vzduchu. My sa ideme snažiť chytiť číslo väčšie, začneme na 35-ke, ak sa to podarí, pôjdeme vyššie. Ak sa nám podarí chytiť viac ako 41, aspoň na chvíľku zase budeme lepší ako Česi, minimálne v tejto veci. Sú to kamoši, malé doťahovanie vždycky poteší. Pokus o prekonanie slovenského rekordu bol aj v roku 2015. To bol čas, keď ja som ešte neskákal, čiže poznám to z rozprávania ľudí. A bohužiaľ pri nácvikoch došlo k nehode dvoch lietadiel. K tragickej nehode dvoch lietadiel, čo pomerne zastavilo skákanie týchto big wave na Slovensku. V roku 2015 sme sa naposledy pokúsili prekonať slovenský rekord v najväčšej formácii z roku 2012. Žiaľ, pri tomto pokuse sa stala tragédia. Dve lietadlá, z ktorých sme vyskakovali, tak sa zrazili. A žiaľ, v jednom z nich bol aj môj otec, ktorý túto tragédiu neprežil. No a sme tu teraz po 9 rokoch od tej tragédie a ideme to skúsiť aj na ich pamiatku prekonať. Dobre, predpokladám, že tí, čo mali byť vpredu, už sú dávno vpredu. My sme tu pred týmto cirkusovým stanom. Tuto. Pristávacia plocha celá je tam tým smerom. Tu je rozdielovník dráhy, čiže tieto zákruty pristávajte v tejto zóne. Tieto zákruty odtiaľto zvonka pristávajte v tejto zóne. OK? Ready, set, go! Počkaj, zastav hneď. Ty, keď budeš kričať, oni to nebudú určite počuť vzadu. Musíš to ukázať. Čiže musíš to ukázať, že... Musíš ukázať rukou, že ideme odpočítavať a potom ready, set a vyskočiť. OK. Ready, set, go! Jak prídete, tie 3 metre nad zostavou chcem vidieť, ak každý zastaví. Aj keď to bude na 4 sekundy, stačí to. A ide ďalej do svojho slotu. Doje do svojho slotu a lieta svoj slot. Pozerá sa do stredu zostavy. Ono to môže byť nudné, lebo to je zoskok, ktorý naozaj budeme dlho padať pekne vo formácii. Môže to byť nudné, ale laďte si veci. Laďte si pozíciu tela, laďte si vzdialenosť v zostave. Pozerajte sa stále do stredu zostavy, nepozerajte sa na nikoho vedľa, aj keď je to veget, už je to salám parky. Pozerajte sa stále do stredu zostavy, hej? So those that are docking onto the base, take 4 steps backwards. 4 steps backwards. Zocovské pracovisko. Máme tu video od Sklenku, to je zoskok číslo 1, nejaká 11 z jednej mašiny, pozrieme narýchlo, či to je OK. Takže je to Sklenka, podľa. No, poďme. Rob, krásny výskok, úplne žemanta. Paráda. Denis, veľký prehľad. Kubín. Stacho, pohoda. Teraz dobre, tiež super. Krásne súmerné to je, pozície. Každý má svoj koridor, výborne. Lili, paráda.
Čiže to je excelentné, super. Úplne, že bomba. No už to chýba len Oksana, ktorá zmeškala lietadlo. No výborne. Máme vonku dážď, tak máme aspoň chvíľku na nejaké zhodnotenie. Po prvom zoskoku, ktorý sme vymysleli tak, aby sa každý dostal trošku do kože a sa cítil dobre, to hodnotím dosť pozitívne. Myslím si, že keď to takto pôjde ďalej, tak ten rekord je asi aj reálny, ale to sa nedá vôbec teraz povedať. Hi, my name's Rob Kendall. I work for Sunpath in Cyprus, load organise and help where possible and when needed. Joseph has been working with his team to get the record, or to make a Slovak record or increase the Slovak record. And the amount of energy and work that he and his team have put into this, I just wanted to be a part of it. So I asked if there was anything I could do, and while he is jumping with the main group to break the record and increase the record, I have been given the task to jump with those that are waiting to be able to be added to the record. I had some fantastic, amazing jumps today. So surprised in a good way that the jumps were so smooth. I don't think that it's a question of whether they break it. I think it's more of a question of by how many they were going to break it. I'm so looking forward to seeing the jumps, or seeing the results of the jumps and the hard work that everybody's put into it. And I think the beers are going to taste good at the end of the day. Dneska to išlo pomerne dosť dobre. Plán je zajtra vám ešte trošička ukázať, ako to vyzerá, keď sa vyleje jeden celý plný Skyvan a je z toho jedna zostava. To znamená, čo sú to early floatery a čo sú to late divery. Ako treba na tom pracovať. A vyzerá to tak, že zajtra pôjdeme už do rekordnej zostavy. Takže to je plán. Preto prosím naozaj dneska si dajte chill, dobrý spánok, zajtra by ste mali nabité baterky, lebo ten deň je dlhý. A zajtra tým, že začneme skoro, počasie má byť OK, tak ten deň bude namáhavý. Jedna možnosť je, Na jednu nohu tam určite budeš mať že dobre? pôjdeš predkom k ním. Hej. Môžeme ísť predkom k ním, takže poď, otoč sa predkom k ním. Normálne to dajvneš a hneď po dajve sa otočíš a ideš na svoje miesto. To není, že rozbehnem sa a nabúram do nich. Hej, to je, že normálne, že plynule sa rozchádzam a len to skočím za ním. Snaha je, aby v tom momente toho, ako sa oni odlepujú, bol som na nich, ale nie, že nabúram do nich, nie. Normálne idem a vylúpim to von. Ja dávam maličké ako... Shake, shake. Ready, set, go! Ready, set, go! And this is 10 minutes for the Cessna 24. 10 minutes, Cessna 24, let's you move up to 100 Shita and Barcelona.
Ríšo, vďaka tebe sme si skočili dvojbodovú zostavu. No, keď sme vyskočili, tak bolo všetko mlieko, nebolo vidno ani zem. A zrazu, keď človek vyskočí, tak pred sebou má 1 200 000 ľudí, konkrétne 30, ako vyskakuje z lietadla. A bolo to super, lebo zrazu tých 1 200 000 ľudí sa začalo zbiehať do jednej formácie a zrazu už to začalo mať tvár a to bolo na tom extrémne dobré. Hej, presne tam prišiel jeden Dilino, ktorý sa rozhodol skočiť sa to na zostavu, ale na ňo nebudeme ukazovať. Moje meno je Lily, mám 19 rokov a práve to ma robí najmladšou účastníčkou tohto nášho rekordu. Narodila som sa v roku 2005, skáčem už 4 roky a mám vyše 240 zoskokov. Pre mňa skákanie začalo, keď som mala 15 rokov a bol to ten najoslobodzujší pocit, ktorý som mohla v živote dosiahnuť. A je to niečo, kde som našla nielen šport a lásku pre šport, ale aj svoju druhú skydiverskú rodinu a naozaj snú vášeň. Dobre. Myslím, že tie dve formácie, ktoré boli teraz skočené, boli dosť dobré a nemá zmysel tých ľudí trápiť ďalej jednoduchými vecami. Ideme na rekord. Takže poďme to nejako vyskladať, aby sa nám to podarilo. Stachovič, your person, the green one. Kaul, Žák, Paluška, Bolek. Hurda, Čieško, Čačko, Demo, Jana, Erik. Kubožák, Ríšo Kološi, Paluška, Bolek. Mikula, Letko, Kontarová. Bakič, Čáp, Peťo Novák. V tomto jumpe budeme robiť len to, čo sme robili vo všetkých jumpoch doteraz. Nie je tam nič nové. Sadnite si. Nebri, poďme, nemáme veľa času, poďme. Nemali sme úplne veľa výšky, mali sme 4000 metrov rovných, poprosil som ich, aby nám dali v ďalšom zoskoku niečo viacej. Napriek tomu, čo sa týka prichádzania, čo sa týka času, za ktorý ste všetci prišli, super. Absolútne super. Aby sme nezdržovali.
Takže no, rekord G22, disciplína FS, má novú hodnotu 30. Vždycky začíname video. Máme málo času na ďalší zoskok, začíname fotkou. Bolo to tesné, bolo to krásne, super, všetko, ale musím povedať, že starý rekord prekonaný, máme nový. Ahoj, ja, volám sa Miro a vypadá to tak, že som najstarší človek v tejto našej rekordnej zostave. V podstate som bol skoro vo všetkých rekordných zostavách slovenských a československých predtým, nakoľko som najstarší. A som šťastný, že môžem byť dneska aj tu. Skákanie pre mňa znamená snad všetko, je to môj život. Začal som v 16 a mám cez 60 a som tu. Keď to musí byť, ale nežne, chlapci, nežne. Jasne. 2. Čo robíte? 3. Koľký zaskok? 6. 61. Ale to je ako 6. Ináč, aj Faxová mala minulý víkend 6. Mala, chytajú! To! Hop, 3, 4. A Demo mal 700 v sobotu. Včera sa nám podarilo zlomiť slovenský rekord. A keďže máme ešte, od včera teda sme mali 2 dní na to, aby sme sa pokúsili ten rekord ešte navýšiť, tak včera sa nám to nepodarilo. Dnes ideme skúsiť 46. Za chvíľu ideme na to. Ak sa nám to podarí, tak to bude úspech, ktorý sme asi úplne nikto neočakávali. Necháme sa prekvapiť. Je neplatná!